Ahoj, čo tu robíš? Ja tu robím nič. Prišla som asi tak kúpiť veci pre zvieratá. Čo iné, ty vole? Čo iné mám robiť? Čo iné? Preboha, ups. Ste v poho? Haló? Je v poho? Áno, prepáč, tak čo si chceš kúpiť, decko malé? Tam ten hotdog. Ktorý? Tam ten hotdog, bože, trošku rozmýšľaj. Tamten? To sú moje raňajky, ktoré som ešte nestihla zjesť, lebo tu robíš... Čo tu robíš vlastne hneď po otváracej dobe? Prišla som si asi tak nakúpiť veci pre zviera, bože. Poprosím si toto. A koľko tu máte myšiek? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5, 6. Supíš? A to, čo je toto? Čo je toto? Čo tam je? Čo tam má? Čo? To mi trošku nevychádza. Miláčik. To je košík pre tvoje zviera. No dobre, tam môžeš kúpiť ten tvoje raňajky, toto a ten kýbela, to pre zvieratá. Jasné, a okej, na čo ti to všetko bude? Na čo mi prosím, preboha, som spadla. Na čo ti to preboha bude? Koľko máš preboha doma zvierat? Mám 7 psov, 3 tigrov, čo? A veľa koňov. Tigre, že tigre. No, ak ich máš pri sebe, ukáž mi ich, prosím ťa. Jasné? Prepáčte, trošku neposlúchajú. Zase sa tak kde hrabu. A je to ten najposlušnejší. Druhý, super. Jeden nám chýba. A ste tu. Čaves. Čus? A oni ťa nedohryzú, ty bývaš nejakej či čo? Pre Boha materinu dúšku. Však tak, ale bože,